Ideme smer letisko a naše lietadielko, smer Brusel, Belgicko, nikdy som tam nebola. Vítajte v Nemecku, čakám už na batožinu, bol to veľmi rýchly letík, takže úplne v pohodičke. Rozmýšľam, že čo budem robiť, pretože 11 hodín, celý deň predo mnou, ale keďže som stávala 3:30 a išla som trošku neskôr spať, takže rozmýšľam, že to dospím. Uvažujem aj nad mestom, ale v Hanoveri som už bola niekoľkokrát. Tu si kúkni videjko, ako to tam vyzerá. Pozerám sa z môjho okna izby, že tu taký mini parčík, tak asi pôjdem iba do parčíku. A dozvedela som sa, že tu máme saunu, takže dáme saunu. Tak asi bude taký oddychový deň. Tak keď sa to tak vezme, tak v priebehu 3 dní budem v 3 krajinách, takže no veď zoberiem vás so sebou, som zvedavá, aké to bude. Tuto keď už končí sezóna, je to vždy také strašne vtipné, že tam ideš, tam ideš, tam ideš. Takže uvidím, kam pôjdeme. Musím vám ukázať tú saunu. Máme tu takto okienko, že vidíme na bazén. Paráda, čo? Už som po sauničke, bolo to super a som tu sama. Akože obrovský hotel a nikto tu nie je. Oni nehovoria veľmi, že toto máme v cene. Asi nechcú tu veľa ľudí. Vyspala som sa celkom fajne, už si cupitám na raňajky. Krásny výhľad. Stačí, aby som priložila kartu a vie, na ktorom poschodí bývam, ale pustilo ma to aj na 5, odkiaľ som mala parádny výhľad na toto lobby. Veľmi sa mi to páči. Som tu jednu noc a pozrite na tú spúšť. Ja som sa vôbec nechcela vybaliť, ale musela som si vybrať pyžámku a na doma a toto, tamto proste, takže rozbombardovaný kufor, všetko všade. Takže idem sa baliť, lebo o hodinu máme pick-up a ideme teraz z Hanoveru do Bruselu. Takže všetci sa tam presúvame, no strašne sa mi chce. U nás je také pravidlo, že keď ideme našim lietadlom, tak musíme byť proste v letuškovskom, v uniforme, aj keď nepracujeme. A okrem nás tam vlastne žiadni pasažieri nebudú, proste budeme tam iba my, ale teda takto to u nás funguje, že musíme ísť v uniforme. Je to proste jednoduchšie. Hotovo, pobalená, nachystaná, dúfam, že som nič nezabudla. Utekám dole a ideme smer letisko a naše lietadielko, smer Brusel, Belgicko, nikdy som tam nebola, takže prvá navštívená krajina, ale asi nebudem mať často veľmi popozerať, ale o pár dní by som sa tam mala vrátiť, takže uvidíme, že čo ako. Lebo lietame pre inú leteckú spoločnosť a my pomáhame vtedy, keď nás treba, takže nás pošlú tam, potom tam, takže tento mesiac to bude asi celkom zaujímavé, kým sa to neustáli. V tomto lietadle som prvýkrát lietala v Anglicku, takže som sa prešla, ako vyzerá, nech som oboznámená, čo je tu iné, čo je tu nejaké špecifické pre toto lietadlo, takže v pohodičke. Už čakáme, aby sme vyštartovali. Nie som pri overwingoch, pretože tam síce je viac miesta, ale nemám výhľady, takže som išla inde si sadnúť. Už som mala pekné výhľady, takže čakáme. Vítajte na letisku v Bruseli, v Belgicku. Ja som tu prvýkrát, ale nemôžem to rátať ako odškrtnutú krajinu, keďže ešte som nič z nej nevidela. Dúfam, že budem mať čas. Vítajte na mojej izbičke. Myslím, že je to tu celkom peknúčké. Musím sa smiať. Ja som včera došla do Nemecka, dnes som sa presunula do Bruselu a zajtra som mala ísť do Anglicka. No to Anglicko sa zrušilo pre mňa, mala ísť druhá crew, medzi tým zrušili aj ich. A teraz nám vravia, že pôjdeme zase všetci do Nemecka. Normálne telenovela. Máme vytvorený taký chat a furt kúkam, že čo sa tam zase deje, takže dobre, že som sa nevybalila.
Ale dúfam, že teda zajtra tu ešte ostanem a chcela by som zbehnúť do mesta, pretože som prvýkrát v Belgicku a chcela by som sa ísť pozrieť do mesta, takže dúfam, že to stihnem predtým, ako nás pošlu späť. Strašne to je vtipné. Už som v posteli, chystám sa spať, no a sranda pokračuje, tak kolegovia idú do toho Anglicka zajtra a ja by som mala zajtra letieť z Ostravy do Hanoveru. Ježe, asi si nevšimli, že ja som v Bruseli. Takže im idem napísať, že či sa nepomýlili trošku. A tak majú veľa toho. Furt im menia veci a tak snažia sa to nejako naplánovať. Čo už. Vraj tu budem skoro necelé 3 týždne, takže idem sa vybaliť a zabývať sa, keďže by ma nemali už presúvať. Odišiel nám vlak, pretože sme stáli na zlom nástupišti. Ešte sa pýtam, že sme na dobrom? Že hej, určite, že nezdá sa mi to. A potom proste bol čas a videla som, že prišiel vlak. Hovorím, to je podľa mňa náš vlak. Že to proste sedí a ide to správnym smerom. A že nie. Tak som utekala, že idem sa pozrieť rýchlo a už kričali, že poď. No, takže bol to náš, takže musíme čakať ďalších 20 minút. V celej uličke na nás vyskakujú čokolády. Fú, dala by som si, ale tieto dobre vyzerajú. Všelijaké rôzne druhy, Altex Belgická. Musíš si doniesť čokoládu a musíš ochutnať, že príde čas. Ďalšia čokoláda. Každý obchod nejaká čokoláda. Takýto typ sôch sa nachádza v Hanoveri, v meste. Jej. Vraj táto galéria, ktorá spája ulice medzi sebou, bola prvá svojho druhu v Európe a tieto sochy, ktoré vyzerajú ako keby akurát tie ženy vyšli z vody, tak majú na sebe také špeciálne kvapky, že vyzerá to ako reálne a má tam dokonca aj tá umelkyňa galériu, takže myslím, že je to tá, o ktorej som čítala pred rokmi, že je taká, špecializuje sa proste na takéto sochy a je to tajné, ako vyrába proste tú vodu, aby to vyzeralo reálne na tých sochách, takže to bola taká zaujímavosť. Toto námestie je považované za jedno z najkrajších námestí na svete. Vzniklo už v 12. storočí a vzniklo to tak, že vlastne sa tu predávali rôzne veci, teda bolo to ako keby také trhovisko a toto námestie je zapísané na zozname svetového dedičstva UNESCO. Ďalšia turistická atrakcia je tento cikajúci chlapček. Je veľa legend o tom, vlastne vždy má nejaké iné oblečko. Dnes sú akurát nejaké promócie, tak je takto oblečený a dokonca zriadili aj múzeum, kde sú jeho oblečka zverejnené, takže je to celkom taká sranda. Krásne výhľady na mesto. Za mnou sa nachádza bruselský Notre Dame, tak je to celkom pekné. Vonku je celkom sviežo, už čakáme na náš vlak. Aj sme našli čakáreň a proste zamknutá, takže nemáme kde čakať, zima je. Dnešným dňom som veľmi spokojná, myslím, že sme ho veľmi dobre využili, sme pobehali centrom Bruselu, teraz sme v takej dedinke pri našom hoteli, taký kostolík a ideme sa navečerať. Akurát sa chystám na raňajky, ja vôbec nie som hladná. A cítim sa taká úplne, že jak opito, alebo ja neviem čo, proste točí sa mi hlava. Normálne som išla, takto som sa tackala. Asi je to tým, že tu nie je možné otvoriť okno a funguje mi iba ventilácia, ktorá ide nepretržite, ale podľa mňa to nestačí. Podľa mňa tu nie je dosť kyslíka normálneho. Chceli sme ísť do crewroomu, ale bola obsadená inou crew. Ale tak dneska pôjdeme si sadnúť trošku, lebo pán kapitán má narodeniny. Pôjdeme trošku oslavovať. Na raňajkách sme sa dohadovali, že kam pôjdeme na výlet a začalo liať.
takže asi nič. Po obede už by malo byť fajn, ale dnes asi len niekde tuto po okolí. Ideme pozrieť neplánovane Atómium, pretože sme videli na mape, že je to len 3 km od nás. Do hodiny by sme sa tam mali dostať, takže ideme tam. Sme v polovici cesty, akurát sme boli pozrieť katedrálu, teraz ideme pri cintoríne, inak je veľmi pekný ten cintorín. A ideme v takom mini parčíku a ideme nájsť veľký park. Atómium už je na dosah, už sa blížime k turistickej atrakcii. Pán redaktor, začíname. Vážení sledovatelé Maťkyho YouTube, ako môžete vidieť, práve sa nachádzame pod kryštálom z železa. Maťka sa práve na fotke nezatvorila veľmi dobre, čo zranilo jej ženské srdce. Pred televízor neobsedím, Samuel. Zrkadielko, zrkadielko, ktože je najkrajší v Bruseli? Ideme električkou prvýkrát a myslím, že aj posledný krát, lebo nikde nebola cena a sme priložili len kartu. Takže 8 € mi to strhlo, skoro som odpadla. Máme krásne slnečné počasie, opäť sme tu na námestíčku a stále prebiehajú promócie, takže teraz sa tešia, lebo dostávajú diplom. Náš výletík sa trošku poplietol. Čo sa stalo na hlavnej stanici, takže boli vlaky presunuté na iné nástupištia a proste strašné meškania. Konečne došiel po pol hodine jeden vlak, tak na ten sme nastúpili. No a stalo sa, že na tejto zastávke, jak sme tu boli včera na výlete, tak tu proste zastavil vlak a že všetci máme vystúpiť a proste, že končí tam svoju cestu. Z tejto zastávky sme len jednu zastávku k nášmu hotelu, ale proste nevieme sa odtiaľto dostať. Museli by sme ísť 2 busmi, alebo ísť pešo, alebo ja neviem čo, no, takže si zoberieme taxík, ale taxíky sú to strašne drahé. No tak sme v Belgicku, no tak je to tu drahé, no čo už. Tu som na hoteli, namiesto 20 minút sme teda celkovo cestovali 2 hodiny. Čo sa týka tej električky, tak som im písala, že proste električka nemá stať 8 €, takže oni mi len zablokovali proste nejakú čiastku a potom mi zvyšok vrátia. Takže nechcela by som bývať v tejto dedine, pretože tu nepretržite prelietávajú lietadla. Strašne to počuť, strašne to hlučné. Prišla som sa poprechádzať do miestneho parčíka. Takúto cestičku drevenú som tu našla. Ale tam som videla nejakých divných ľudí, takže teda nechcem ísť. Tak asi odtiaľ to idem radšej von. Chystám sa na môj prvý let tuto v Belgicku a normálne som nervózna, že akí budú tí pasažieri, pretože už som zvyknutá na tých českých pasažierov. To bolo úplne v pohodičke, tak som zvedala veľmi na týchto pasažierov, tak dúfam, že to bude fajn. Som na mojej izbe, let bol úplne v pohodičke a celkom sranda je, že to letisko je naozaj veľmi veľké a trvá nám okolo takých tých 25 minút, kým prejdeme proste cez celé letisko a spravila som 2000 krokov len po letisku. Takže celkom v pohode. Celý týždeň mám standby, takže budem čakať, či mi pridajú nejaké let alebo nie. Mala som 2 lety, z toho mi jeden už zrušili. Takže som zvedavá, že či tu budem ďalšie 2 týždne sedieť iba na zadku, alebo mi tam niečo hodia. Išla som sa prejsť, lebo už nevydržím v tej izbe. Strašne ma boli hlava, ako si tam nemôžem otvoriť proste okno, nemám tam svieži vzduch. No, tak máme tu takúto cestičku, kde chodia behať na bicykloch. Čakám na cyklistu, že či sa zmení to čísielko. Jej, to fakt ukazuje a dobre to počíta, že koľko cyklistov prejde za deň a potom za rok. Jej, to je sranda.
Tak už som nachystaná na dnešný let. Dnes idem na Kanáre, cca 4,5 hodiny tam, aj späť. Takže to bude naozaj dlhý deň. Aj sa teším, aj sa neteším. Dúfam, že budú ľudia fajn. A budeme tam mať aj reprezentantov tej spoločnosti, pre ktorú lietame, čo úplne nemám rada, lebo je nás tam nejak hadov potom a zavadzáme si navzájom. Ale tak snad to bude v pohode. Dnes to bol fakt dosť dlhý deň. Je 11:30 po polnoci a do práce som išla o 11:30, takže fakt dlho. A prvýkrát som sa stretla s tým, že proste sme normálne separovali na palube. Tuto v Belgicku, pre tú leteckú spoločnosť, pre ktorú lietame, proste oni separujú na palube. Takže to bolo také celkom zaujímavé, že zbieraš odpadky a musíš dať tam a proste rozdeľovať to a separovať. Dnes mám konečne voľno, že nemám ani standby, ani žiadny let, ani nič, že úplne voľno, tak hovorím, nebudem na hotelovej izbe čakať a nič nerobiť, ale som si povedala, že idem proste na výlet. Nikto sa nechcel pridať, tak idem sama samučka. Nachádzam sa na hlavnej železničnej stanici v Antwerpen, ktorá patrí medzi najkrajšie stanice na svete. Takže to historický kúsok tu je. To by mala byť budova opery a zaujímavé spojenie, že to hneď je taká moderná, vysoká budova. Na tejto ulici, ktorá sa nazýva Mier, sa nachádzajú rôzne tieto historické budovky a vnútri sú obchody, takže sa tam dá vojsť, nakupovať alebo len tak sa popozerať. Tak do tejto budovy sa idem pozrieť. Musím povedať, že dosť pekné nákupné centrum, čo vravíte? Tieto zlaté doplnky. Našla som obchod, kde sú celý rok Vianoce, no idem sa pozrieť. Ligoce sa to tu riadne. Fakt je obrovský tento obchod. Tu nájdete strašne veľa rôznych farieb a kadečoho možného. Za mnou sa nachádza katedrála, ktorá je najvyššou budovou mesta. Má 124 metrov a je zapísaná aj na zozname Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Prvú triedu vystriedala druhá trieda, no ale už ďalej proste čakať nemôžem. Socha je inšpirovaná rozprávkou, ktorá ale nemá pekný koniec a skončí tak, že vlastne sirota si našla takého psíka a s tým psíkom chodila každý deň do centra mesta, tuto ku katedrále a skončí to tak, že vlastne skonali vnútri v katedrále. Takže takto je príbeh za tou sochou tam, kde sedia tie deti. Na obrázku som videla také krajšie tie domčeky, už je to nejaké ošumtele, alebo som si to pomýlila s iným mestom. Postavím sa niekde a zrazu tam dolezú ľudia, začnú tam kecať pri mne, postavia sa mi pred kameru. Asi toto sú tie domčeky, čo som hľadala. Kúsok od katedrály sa nachádza taká historická ulička. Musíte nájsť číslo 16 a ísť takto dnu. Už som sa zlakla, že budova, kde sa nachádza ten výťah k tomu tunelu, aby som sa dostala na druhú stranu rieky, je v rekonštrukcii, ale našťastie by to mala byť táto tá hnedá, nenápadná. Takže idem skúsiť, dúfam, že to bude otvorené. Trochu to tu hučí a trochu to tu aj smrdí, ale za mnou sa nachádza autentický drevený eskalátor, ktorý má skoro 100 rokov. Tuto kúsok by sa mal nachádzať tunel, vďaka ktorému viem prejsť pod riekou Šelda, ktorá sa nachádza tu v Antwerpen. Tuším, vidím svetlo na konci tunela, konečne, lebo už mi je dlho. Chcem ísť už na vzduch. Na druhej strane je tu takýto krásny parčík, tak sa tu trošku poprechádzam. Už mám len 2 hodiny do západu slnka a mám ešte nejaké veci na zozname, takže ideme späť na druhú stranu. Joj, taká som rada, že som išla aj napriek tomu, že nikomu sa ísť nechcelo. Teraz som si uvedomila, že v tomto tuneli je normálne, že je úplne čisto.
Nie sú tu ani žiadni ľudia bez domova. Som prekvapená, trvalo mi to iba 5 minút. Dobrá som. Kamenný hrad za mnou pochádza z 9. storočia a je to najstaršia budova tuto v meste. Keď sa vám na druhú stranu rieky nechce ísť tunelom, tak môžete ísť aj takto loďkou. Keď sa dostanete k hradu, tak určite choďte hore na výhliadku. Je to naozaj krásny výhľad na mesto. Ľudia, ak tu rozprávajú, majú úplne milia, neviem to povedať, už to nahrávam 5. krát. A vraj je tu najkrajší západ slnka. Ale my nemáme slnko a je tu naozaj zamračené, takže určite tu nebudem čakať. Ale oplatí sa sem ísť hore a je to zdarma. Tu je panoráma, nachádzam sa hore na múzeu na 10. poschodí a predstavte si, je tu zadarmo vstup na tento úžasný výhľad. Wow, to čo som vravila, že z toho hradu je pekný výhľad, nie, to sa vôbec nedá porovnať. Krásne toto je, odtiaľ to musí byť brutálny západ slnka. Sem určite choďte, keď tu budete. Tam je stanica, ako je to koleso, tam sa potrebujem dostať. Jaký dážnik z prelitej soche. To je asi Mária s Ježiškom. Už som na izbe a fakt som veľmi rada, že som na ten výlet išla. Bol to super, skvelý, úžasný, nenormálny deň. Veľmi sa mi tam páčilo a určite toto mesto Antwerpen odporúčam. Bolo super. A som rada, že som išla aj sama. Fakt som sa pomotkala, ale na budúce by som išla skôr. Lebo potom som sa už ponáhľala. Ale super bolo. Chystám sa na let. Včera som mala mať jeden let. Ten mi zrušili. Mal to byť trojleg. Viete, aký mám postoj k týmto trojlegom, pretože je to komplikované. Tam čas pasažierov vystúpi, čas zostane, čas nastúpi a proste musíš tam také iné veci riešiť. No a nemám to rada, takže som sa tešila, keď mi ho zrušili, že jej, zbavím sa toho. No a dnes ráno, že zmena. Mala som ísť do Antálie, zmenili mi to za Kanárske ostrovy a tento trojleg. A ešte, že o hodinu skôr, takže mi to úplne narušilo moje plány. Našťastie som skoro vstávala, takže niečo som stihla, ale nie všetko. A teda musím utekať. Počas natáčania videa mi volali z práce, že počkaj, ešte nechoď, lebo nie všetci videli, že je posun o hodinu skôr, že si to nevšimli, že spali niektorí, takže nestíhajú, tak bude posun o 10-15 minút. Super, ja už som nachystaná, že už idem, no tak čakám, ale to som chcela povedať, že proste tie trojlegy nemám rada, som sa tešila, že včera mi to zrušili, ale aj tak mi ho nezdali, no tak idem čakať a za chvíľku vyrážame. No včera, keď som došla z letu, vlastne dnes ráno o 1:00, no tak rýchlo som išla spať, som ešte úplne, že ešte by som spala, ale proste nestíham. Chystala som podklady na video, ešte som išla do obchodu, pretože som potrebovala ešte nejaké čokoládky kúpiť. Teraz idem na raňajky, ešte musím check-in si spraviť, lebo zajtra skoro ráno odchádzame a proste chystať sa na let a dnes zase celý deň budem zavretá v lietadle a zajtra skoro ráno odchádzame a ani neviem, že či sa dobalím do 20 kg, vôbec neviem a nakúpila som plno čokolád proste, takže neviem koľko kil mi to zaberie a tak dúfam, že nebudem nad limit. Akurát sa chystám na môj posledný let v tejto rotácii, posledný let v Belgicku. Dnes idem do Maroka, do Agadíru. Nemala som veľa letov, viac som sedela na hoteli, alebo teda chodila po výletoch, ako lietala. Dnes to bude opäť dlhý deň, prídem nejak večer o 11:00, potom sa rýchlo musím pobaliť a zajtra odchádzam. A ja normálne nechápem, zase sa nám stalo aj tuto v Belgicku, že fajčil pasažier v lietadle. Čo to je túto sezónu? Čo to je? To je už koľkátý človek? 4. túto sezónu, tuším. Čo sa to deje? Nefajčite, prosím, v lietadle. Všade to je napísané. Hotovo, finito, na dnes aj na túto rotáciu je 11 hodín, akurát som došla na hotel. A normálne som vám zabudla povedať, že mala som jeden taký špeciálny let, že tam boli pasažieri, ktorí išli na koncert nejakého veľmi známeho speváka a dokonca v tom lietadle bol aj ten spevák. A predstavte si, ja som sa zabudla ísť na ňo pozrieť. Teda išla som sa pozrieť a cez toho som zabudla, že sa idem na ňo pozrieť. Takže som ho nevidela, ale vraj je veľmi známy tuto v Belgicku, ale tak nevidela som ho. Nevadí. Mali koncert na Kanárskych ostrovoch. A môžem sa ísť akurát tak baliť, pretože zajtra skoro ráno odchádzam. Takže šupite presto. Som dobalená, jeden veľký kufor, jeden malý kufor. Ráno už iba nejaké drobnosti. No a teraz môžem ísť spinkať.
som na Slovensku. Ráno som aj vám zabudla natáčať, lebo som bola úplne mimo, ja som spala 3 hodiny. Som strašne rozbitá, unavená. Ešte to musím nejako odšoferovať domov a potom očakávam moju krstnú dceru, takže musím sa dať nejak dokopy, aby som sa jej vedela venovať. No ale to už bude ďalšie video, tak ďakujem, že si dopozerala až sem a vidíme sa na budúce. Daj odber, like, komentár. Čau!